Tak bolo to zaujímavé, bola to taká prvá skúsenosť, pretože ešte som nemala takto veľké publikum a takto veľkú cieľovú skupinu práve z toho fachu manažmentu. Väčšinou to vždy bola taká cieľovka, že zameraný humanitne, takže viacej ma chápali. A teraz som musela nájsť taký ten priestor a tú komunikačnú niť takú, aby to bolo účinné. A aby to naozaj navozovalo tú atmosféru, o čom sa budeme rozprávať. Takže prvá minúta bola pre mňa taká zaujímavá, že som si uvedomila, že čo chcem vlastne povedať. A potom to už bolo naozaj, to už také išlo také samé od seba, by som povedala. Potom som už iba sledovala čas. Ja som bola prekvapená tými ľuďmi, ktorí boli vo workshope, pretože boli to ľudia práve, ktorí cestovali a krásne vedeli práve identifikovať ten problém. Ak teraz zoberiem do úvahy tú dôveru voči menšinám, voči inakosti, pretože tej sme sa hlavne venovali vo workshope, tak krásne vedeli popísať jednak aj tie znaky, ale aj tie príčiny, prečo to vlastne všetko vzniká a dokonca vedeli aj zadefinovať riešenie, čo s tým ďalej robiť. Takže to bolo také zaujímavé, taký ten vývoj a takéto otvorenie samých seba. To bolo také pre mňa prínosné. No, povedali, že začnú viacej získavať informácií, napríklad o Rómoch na Slovensku, čo znamená, že čítať a dali sme si taký input, že tak do 2 mesiacov mi napíšu a dáme nejaké stredko tých, ktorí chcú. A to, čo si načítali a bude im niečo nejasné, alebo zrazu si vedomia, že tam im to doklaplo, nejaké veci, tak to si môžeme rozobrať a prípadne môžeme dať také návrhy, že čo naozaj môžu aktívne, ako sa môžu aktívne zapojiť, či už do toho búrania stereotypov, alebo priamo do práce s rómskymi deťmi a mládežou, alebo do čohokoľvek iného, čo môže nejakým spôsobom či už zmeniť verejnú mienku smerom k Rómom, alebo prípadne práve ukázať tým našim rómskym deckám a mládeži ten svet mimo tej komunity, ktorý je. Nie veľmi, pretože nie je to tá nedôvera, ktorá pramení z nejakých stereotypov, ale skôr je to tá nedôvera bezmocnosti a nedôvera ku všetkému, čo je bohaté, čo má podľa nich ľahší život. A to vôbec nie je o tom, že či minorita, majorite, ale oni nebudú dôverovať ani človeku z minority, ak zrazu žije ľahšie ako oni. Takže to je skôr tá nedôvera k tomu, že ako sa niekto dostane k ľahšiemu životu pre nich. No minimálne ju môžeme navrtať. A presne rovnakým spôsobom, ako ju navrtávame u majority, tú nedôveru, tak to isto treba u minority. Akurát si myslím, že u tej minority to bude chcieť ale oveľa viacej práce. Lebo sa nepoznáme. Toto jasne vzýšlo z tej našej skupiny. Nedôverujeme si, pretože sa nepoznáme, alebo sa poznáme málo. A nedôverujeme si preto, lebo máme obavy a máme strach. A pokiaľ ten strach neprekonáme, tak tá dôvera nemá na čom vlastne sa začať stavať.